Takže dobrý deň ľudia, dneska som išla do obchodu a kúpila som si proste čo iba prvou zvyknúť. Takže ako niečo také to je. To je pre malé deti, ale to som aj jedno. Takéto to vyzerá. Stalo to presne koľko? Stalo to 5 €. Hej? Ideme na druhé kolo. Potom ideme na čarovsku, takto. To tiež kreslí. A to budem potrebovať trošku. Ale toto stalo takých €. Toto stalo €. Čarovské. A idem na pero. Takto. To píše tiež. Pozrite, ako to píše. A toto stalo proste 2 €. Tak to berú. Ja to môžem akože aj otvoriť, len ja to nechcem teraz otvárať. Tu sa to... No a toto stalo 6 €. 6 € to stalo. A z druhej strany sa môžete pozrieť. Je to jedno. Potom mám takéto. Ideme to spusieť, ako to pekne vyzerá. Dobrá. Toto stalo... No? Hej! A toto presne stalo 5 € tiež. Tak to je... No a teraz to mám tiež takto. Toto stalo 3 €. Drahé to nebolo. Tak ideme skúsiť takto. A možno to vytlačujem. Aj tak to mám trošku von, to mi stačí. Tak také veci. Toto stalo 5. Potom toto stalo €. Toto 2 €. Tak to máte 8. Toto stalo 5, 6.